Čau. Poď, takže mám toto tu, čo som minulý ukazoval, blablabla, a teraz došlo to, čo si vravel. A keď to položíš takto, tak je širšia aj vyššia o kúsok, ale tenšia. Uvidím, prehodím to, čo je tam, tak prehodím do tejto. A som to skúšal otvoriť. Ide to dobre, super. Ale čo ja nechápem, je toto. Vyzerá to, že to má ísť takto. A v momente, ak to máš za toto, tak proste to neotvoríš, hej. Ak to začneš za toto, tak sa ti otrhne celá platforma. No, toto ešte sa ti to odoplo. Proste nevieš to otvoriť. A ja neviem, ja som myslel, že proste potrebuješ to mať ľahko otvoriteľné, a to ešte som toto otočil. Takto. A potom najprv sa to začalo odlietať, takto. A keď to bolo na konci, tak sa to proste toto odotočilo. Takže toto ja neviem, na čo je. Neviem, nemá sa to naozaj tak robiť, že proste OK. No. Jedine, že by si to, že to máš dade, chceš to takto otrhnúť, no ale musíš to takto otrhnúť, lebo keď máš toto, tak musíš ešte, dajme tomu, lebo to máš popod, toto, čo je asi potom blbosť. Lebo toto máš nadarmo tu, pretože to neotvoríš normálne. Čiže aha, asi to máš mať cez toto. To je dajak bože, to je potom dotrčené. Aha, mi už sa to dá. Počkáš. Máš to len. Hej, zipsy. Potrebujem. Zipsy, tento oný. Zips takto. A keď už takto. Máš to na sebe, dajme tomu. Hej. Tak si to chytíš, no dobre, otrhneš si to od, neviem, máš to na opásku a otázne je, či sa s tým máš ondiať, alebo to má zaondiaté, odopneš si to od toho tvojho platformy a potom už tomu robíš toto. Podľa mňa toto by sa nemalo používať na toto, lebo proste nemáš k tomu taký dobrý prístup. Neviem.